Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie o jazyku PHP. Venujem sa návrhovému vzoru menom Composite. Tento návrhový vzor nám umožňuje pracovať s jednotlivým objektom aj so skupinou objektov úplne rovnakým spôsobom využitím metód rovnakého názvu. Takže otvorím si krvavý terminál, spustím môj program PS, ktorý mi otvorí VS Code a spustí aj server. Vytvorím si triedu s menom skupina kníh a táto trieda bude tiež rozširovať tú abstraktnú triedu polička. Takže trieda, skupina kníh. Rozširuje triedu polička. Budeme tu mať súkromnú premennú, súkromnú vlastnosť menom knihy. To bude pole. Pole kníh. No a potom tu budeme mať aj súkromnú vlastnosť počet kníh. Tu už to bude mať význam a na rozdiel od lekcie o návrhovom vzore menom proxy nenastavím túto vlastnosť hneď, ale môžem ju nastaviť v konštruktore. Takže jedinou úlohou konštruktora bude nastaviť túto vlastnosť na nulu. Pri vytváraní inštancie tejto triedy bude počet kníh v tom poli 0. Takže dáme this, nastav počet, tú metódu musím implementovať a ten počet nastavím na 0. Tak ideme hneď tú metódu aj vytvoriť. Nastav počet. Táto funkcia bude prijímať nejaký argument, na aký počet to treba nastaviť. A nastaví tú vlastnosť počet kníh na ten daný počet. Nazval som to počet kníh, takže by to malo byť v poriadku. Aby som si to mohol vyskúšať, tak musím zmeniť tú triedu na abstraktnú, pretože ešte chýbajú mi 4 abstraktné triedy. 4 abstraktné metódy, ktoré som neimplementoval, ale chcem si to vyskúšať, tak to zmením na abstraktnú triedu. Takže to takto. Malo by to byť všetko v poriadku zatiaľ. Tak idem si vytvoriť zoznam kníh. Môžem ich nazvať detektívky, rovná sa nová inštancia triedy zoznam kníh. Môžem tam dať aj tie prázdne zátvorky. No a zatiaľ vlastne jedine, čo môžem urobiť, je nastaviť počet kníh
pri vytvorení je ten počet kníh 0. Takže pokračujem ďalej. Vyskúšam to všetko až na koniec. Tak zruším tú abstraktnú triedu a idem implementovať všetky metódy. Keď mám funkciu nastav počet, tak potrebujem aj ďalšiu funkciu, ďalšiu metódu daj počet. A táto funkcia jednoducho vráti ten počet. Počet kníh. Dobre, malo by to byť v poriadku. Potom potrebujem funkciu daj info. To info potrebuje tiež nejaký index. Index, ktorej knihy chcem zistiť. To pole bude tak urobené, že knihy budú od indexu 1, nie od indexu 0, ale od indexu 1. Takže mala by tu byť aj nejaká kontrola. V lekcii o návrhovom vzore proxy sme mali kontrolu, že sme zisťovali, či je to číslo a či je menšie ako počet prvkov daného pola. V tejto lekcii urobím jednoduchšiu kontrolu. Zistím len, či ten index je menší alebo rovný ako počet prvkov toho pola. Takže daj počet. Ak to bude pravda, tak vrátim informáciu o tej knihe v podobe reťazca. Podobný reťazec sme mali aj pri tej individuálnej knihe. Tam však sme zisťovali, či ten index je 1. Tu zisťujeme, či ten index je menší alebo rovný ako počet kníh. Takže vrátime názov tej knihy. Ale musíme sa najskôr dostať k príslušnej knihe na danom indexe. Takže máme pole knihy. Tam budeme mať daný index. Prvkami toho pola budú knihy. Knihy tu sú objekty. Tie objekty majú vlastnosť daj autora. Nemajú vlastnosť daj autora, ale tá kniha má vlastnosť autora. Takže najskôr sme dávali, myslím, že názov. Názov. Potom to spojíme. Som to zmenil, myslím, že na pomlčku. A potom tam bude ďalšia vlastnosť. Autor. Takže pole kníh. Ale mohol by som to dať takto, ako to robím. Ale tie vlastnosti názov a autor boli súkromné. Takže takto by som sa k tomu nedostal. Toto by nefungovalo. Musím to urobiť tak, že na tú knihu použijem metódu, ktorú som si už vytvoril. A to je tá metóda dajInfo. A tam musí byť pri jednotlivej knihe index 1. Takže stačí to urobiť takto. Nájdeme si tam v poli knihu so zadaným indexom a potom prvkom toho pola sú knihy a každá kniha
má tú metódu DaInfo. Musíme použiť jednotku a ak tá podmienka nebude splnená, tak môžeme vrátiť false. To false sme v tej triede kniha vracali každú chvíľu. V tejto triede už to budú komplikovanejšie metódy. Takže máme DaInfo, DaiPočet, nastav počet. A ešte nám chýbajú dve dôležité metódy. Pridaj knihu a odstrán knihu. Pridaj knihu a odstrán knihu. Tá pridaj knihu bude prijímať nejakú knihu. Keď chceme tú knihu pridať, tak najskôr si zistíme, koľko kníh máme v tom poli. A to zistíme pomocou metódy daj počet. No a ten počet zvýšime o jednotku a tým dostaneme index, na ktorý do daného pola vložíme tú novú knihu. Takže môžeme použiť hneď metódu nastav počet. Nastav počet a nastavíme ten počet na to, čo získame pomocou metódy daj počet. Tú metódu som už vytvoril tu. Nastav počet mám tu. Takže nastavíme ten počet na to, čo získame pomocou tej funkcie daj počet a zvýšime to o 1. A na tento index uložím tú zadanú knihu. To som v tej lekcii o proxy zabudol. Potom som to musel opravovať. Takže vyzerá to tak, že som sa poučil. Takže na tomto indexe čiže teraz vlastne už nie na tomto indexe, ale týmto vlastne zmením počet kníh. Zmením tým aj počet, počet kníh zmením a zmením tým aj index. Index, na ktorý chcem pridať tú aktuálnu knihu. Takže môžem teraz použiť takto his a daj počet. Už ten počet bude zmenený, už bude pripravený ten počet na pridanie tejto knihy. Tu sme to zvýšili o 1. Takže na ten zvýšený index vložím tú novú knihu. No a keď to takto urobím, tak tie metódy pridaj knihu a odober knihu alebo odstrán knihu budú vracať podobne ako stále sa tomu vraciam v lekcii o proxy, budú vraciať počet kníh. Takže return this nesprávna šípka daj počet. To bude znakom úspešného pridania knihy. No a už mi chýba iba metóda odstrán knihu. Odstráň knihu. Tu budeme potrebovať opäť knihu, ktorú chceme odstrániť. Stále kontrolujem, ako to vyzerá so svetlom. Takže odstrán knihu. No a teraz musíme tu mať nejaké pomocné počítadlo. Označím to P. Začneme s počítadlom od nuly. Aj takto počítadlo v tom cykle while hneď zmeníme. Keď použijem plus plus a dolar P, tak hneď začínam od jednotky. Ako som povedal, to pole obsahuje prvky od indexu 1. No a budeme to dovtedy tým polom
prechádzať, pokiaľ ten index nebude menší alebo rovný ako počet kníh. His daj počet. Dobre. A budeme zisťovať v tom cykle while, či platí nasledovná podmienka, ak to info o danej knihe, je to jedna kniha, takže keď použijeme tú metódu daj info, použijeme tam jednotku, ak to info o tej knihe, ktorú chceme odstrániť, je presne rovnaké ako info o nejakej knihe, ktorú nájdeme v tom poli kníh na indexe, ktorý sa bude postupne meniť od jednotky až po počet kníh. Takže na indexe P tým získame knihu. Keď máme knihu, opäť použijeme tú metódu dajInfo. Je to jednotlivá kniha, tedy používame index 1. Takže ak toto platí, že to rovná, tak sme našli v poli kníh danú knihu. A túto knihu teraz odstraníme tým spôsobom, že všetko to posunieme od daného indexu, kde sme tú knihu našli, smerom doľava. To znamená, ak chceme odstrániť knihu s indexom 1, tak knihu, ktorá bola pôvodne na indexe 2, na indexe 2 posunieme na index 1, knihu, ktorá bola na indexe 3, posunieme na index 2. A znižíme počet kníh, pretože to pole teraz nebude pasovať, pretože na tom indexe 3 tá tretia kniha zostane. Inak ju presunieme na index 2, ale na indexe 3 aj zostane. No a to nám nemusí vadiť, pretože máme tu podmienku, keď zistíme info o nejakej knihe, tak nás to nepustí nad ten počet, ktorý si nastavujeme sami. Takže ak to nájdeme, tak v cykle for budeme prechádzať od daného indexu, na ktorom to nastalo, a ten index je P. Index P. Takže môžeme to nastaviť na index X, aby sa to nemýlilo s tým. Tak počiatočná hodnota bude ten index, na ktorom tá zhoda nastala. Potom ten index, nepôjdeme až do úplne posledného indexu, pretože keď máme poslednú knihu, tak už nemáme čo posunúť na jej index, keď sme na konci. Takže tam bude len menšie, nie menšie, ako menšia rovná sa. Takže this daj počet. No a budeme ten index zvyšovať o 1. No a tu bude ten vlastný posun. Takže dostaneme sa k polu tých kníh na daný index. No a dúfam, že je zatiaľ aj svetelné všetko v poriadku. Takže na daný index uložíme knihu, ktorá sa nachádza na indexe o 1 vyššom. Na indexe x plus 1. Dobre, no ak týmto posunom došlo, tak po ich skončení znižíme počet kníh, takže použijeme metódu na tie knihy, nastav počet a nastavíme počet
na počet o jeden menší, pretože sme odstranili jednu knihu. Tak zistíme si, koľko je tam tých kníh. A odstraníme jednu. No a v každom prípade po skončení tejto funkcie, tá funkcia končí tu, tak tesne pred jej skončením ten počet tých kníh vrátime. Ako som už povedal, metódy pridaj knihu a odstrán knihu nám vracajú ako znak úspešného vykonávania počet kníh. Dobre, dúfam. Stále sa bojím tých svetelných podmienok. Chcem, aby to video vyzeralo čo najlepšie. Takže uložím to. Chybu vidím tu. Neočakávaná bodkočiarka. Aha, čo som to, prečo mám vo while? To som nejako zvláštne urobil. Dvakrát som dal tú premennú. Tak to by to malo byť. Uložím to. Teraz už nevidím žiadnu chybu. Tak môžem to teraz vyskúšať, pridať tam tie tri knihy. Takže detektívky. Pridáme tam prvú knihu. A ešte počkám možno, že 2 minúty a vypnem kameru. Takže detektívky. Pridaj knihu. Pridáme najskôr knihu K1 a nakopírujem to dvakrát. Pridám knihu K2 a pridám knihu K3. Tak toto všetko nám vráti počet kníh, takže si to môžem dať aj zobraziť pomocou metódy PISH. Mohol som to už nakopírovať aj nie z metódou PISH, ale funkciou, to je obyčajná funkcia, nepatrí k žiadnej triede. Tak vyskúšame si, či sa nám objaví nápis 1, 2, 3. Dlho som nekontroloval, či naša aplikácia funguje. Názov je composite.php. composite.php. Asi používam nejaký iný názov, anglický názov. Musím sa tam dostať, ešte ečko na konci. Dobre, prekvapujúco, všetko funguje, čo sa mi často nestáva. No, takže máme tam tie knihy a teraz, keby som chcel zobrazať informácie o tých jednotlivých knihách, tak môžem si to skopírovať. Tu vidíme, že na jednotlivé knihy používame metódu dainfo. A tú metódu dainfo môžeme použiť aj na pole knih, na pole detektívky. Takže toto môžem pomeniť na detektívky. Detektívky. No a teraz to bude info prvej knihe, o knihe je s indexom 1, 2 a 3. Takže mal by som dostať presne to isté, čo som dostal tu na začiatok. Na jednotlivé knihy používam metódu dainfo, aj na pole knih používam metódu dainfo. Takže to je hlavný znak toho kompozitu. Obnovím a vidím, že dostávam to isté. Pre istotu vypínam kameru, ale stále to ešte nie je najhoršie. Zdá sa mi, že by to mohlo byť, tak zariskujem. No a teraz sa pokúsim nejakú knihu odstrániť. Takže
môžem si nakopírovať tento posledný riadok, pretože aj metóda odstraň nám niečo vracia. Vracia počet kníh, ktoré tam zostávajú. Takže odstrán knihu a odstraním úplne prvú knihu. A môžem si zobraziť potom knihy s indexami 1 a 2. To sa tam posunie. Na index 1 sa posunie tá kniha 2, Mucha. Takže mali by zostať iba knihy od Dominika Dana. Pozrieme sa na to. Fatálna chyba. Daj info na riadku 81. Píš detektívky, odstráň knihu. A keď odstraňujem knihu, tak to neodstraňujem pomocou indexu, ale musím tam dať, že ktorú knihu chcem odstrániť. Chcem odstrániť knihu K1. Ale už vypnem kameru. Skoro som stlačil vypnutie nahrávania. Potok by sa asi nepotešil, že to znova kúskujem. Takže idem to vyskúšať. Obnoviť. Takže tri knihy. Na jednotlivé objekty pristupujem pomocou metódy dajinfo s argumentom 1. Tu volám tú metódu dajinfo na pole s indexom 1 alebo s argumentom 1, 2, 3. Odstraňujem túto detektívku. Na index 1 sa posunula táto detektívka, na index 2 sa posunula táto detektívka. Keby som mohol zobraziť aj index 3, akože nemôžem, kvôli tomu obmedzeniu pri tej definícii. To vám ukážem za chvíľu, kde to je, ale skúsim to dať tam trojku. Nemala by sa objaviť žiadna chyba, pretože to mám ošetrené. A ani nič sa nezobrazí. Obnovím stránku, nič tu nemám, ale keby som sa chcel pozrieť do tých vnútorností, ako som vám hovoril, že pri tom posúvaní tá posledná kniha zostane na svojom mieste, sa nevymaže, premaže sa až pridaním ďalšej knihy, tak tú metódu dajinfo dočasne upravím tak, že i dám menšie alebo rovné ako daj počet a môžem dať ešte plus 1, aby som sa dostal k tomu indexu 3. Keď sa na to pozriem, tak naozaj tá istá kniha je aj na indexe 2, aj na indexe 3. Kvôli tomu, ako to odstraňovanie funguje, že sa posúvajú tie knihy od nájdenej knihy o index nižšie, no a tá posledná tam zostane. Tá sa už nemá čím nahradiť. Ale vďaka tomu, ako to mám nastavené, tak sa k tej indexe s knihom, tak sa k tej knihe s indexom 3 nedostanem. V našom prípade s indexom 3. V tej originálnej knihe, ktorá sa posunula potom o index nižšie. Takže to ešte uložím. Naposledy si to ukážeme a môžem sa rozlúčiť s touto lekciou. Všetko dopadlo dobre. Majte sa.